zle. A mne skvelé. To chorizo bolo vynikajúce. No. Šani. Ty ozaj nevyzeráš dobre. Ty si potreboval jemnú ženskú opateru. Ja by som hlavne potreboval živočíšne úlie alebo preháňadlo. Toto je ako Herodesova pomsta. Ale, poď sa. Ty potrebuješ pohyb na zdravom tele, Šani. Tak ja vás nechám tak a idem na dezert. Scarlett, a čo tak dezert s Karolom? Či? Čo či? Aké či? A ti dám také či? Dáme si spolu dezert lásky. Ja ani veľmi nemám chuť. Ale možno túto Šaňo by si s tebou dal. Ja mám pokazaný žalúdok, ja už maximálne tak sucháre alebo maces. Maces. To je moje najobľúbenejšie židovské jedlo. Ty kolský úhor. Ja som raz bol v kine na takom filme, že Godzilla, a tam vraveli, že keď vidíš Godzillu, tak utekaj. A myslím si, že Skadzilla je práve ten prípad. Či? Pánam vás. Moji červíčkovia. Ale ja... Nie teba, uhni. Toto sa nemôže stať. Šéfe, už ste volali ruženke. Viete, že jej máte volať? Aké ruženke? Šéfe. Žiadnej ruženke som nevolal. Myšli. Ďakujem, myšli. Ďakujem. Ďakujem. Pohode. Idem za ruženkou. Pán kapitán. Idem to vybaviť osobne. Keby som sa náhodou nevracal, tak si beriem pol dňa dovolenky. Koláčik? Tá mama Juana bude asi pekne silné afrodiziakum. Afrodiviakum? Ja to akože preto sa... Aká je správa, ako divá svinia, ktorá ušla z afrického pralesa? Ty?